Takže pekne vás pozdravujem. Po veľmi dlhom čase sme zase trošku v lese. Trošku nám popadalo, skryli sme sa v pohode. Zase tú čapicu som nemohol doma nájsť. Ale pozdravujem všetkých. Ďakujem za to, že pozeráte moje videá. A máme zopár už v košiku, dačo sa už našlo, ale toto vám určite natočím, lebo toto stojí za to. Všetkých vás pozdravujem. A hlavne pre tých, ktorí vedia, čo pre mňa znamenajú a jak veľmi ich ľúbim. Takže samozrejme ľúbim vás všetkých, mám vás veľmi rád a ideme na to, nech sa páči, pozerajte. Ospravedlňujem sa trošku možno za video, bo musím to otočiť takto, lebo dačo tam blbne, takže budem sa pozerať a aj ukazovať, takže ideme k tomu. Takže tu máme prvého, dúfam, že ho vidno. Ja sa na to musím tak povedať. Jasné, samozrejme. Takže máme jedného krasavca. To si ho tu položíme. A ideme ku druhému. Tiež je pekne skrytý. Takže pomaly ho vyberieme. Nádhera. Nádhera. Krása. Takže všetkých vás pozdravujem. Som rád, že ste so mnou a majte sa, prajem vám peknú nedeľu, pekný zvyšok dňa a ideme ďalej, uvidíme. Není to, ale poteší. Úžasné je v lese, príroda, paráda, super. Takže všetkých pozdravujem. Majte sa, čaute, čaute.